L-A-M-A. Lama to jest nowa, komfortna, luksusna, a sprawa dobra. Wercaj go wieżo wtaku płacić 3000, a wdziaka otocznemu kolesu a uchopnemu systemu żaden wtak nie ma szansu. Sto wdzieram, już nigdy nie klesiecie k zemi. Tak nie wahaj, zlato, lecieć lamą stoi za to. Łódź a krach, chyba a pad, ten krik jak mraz, ja nie idem tam zas a sam. Musím opantať národa, pretlačiť im môj názor, ukázať sa ako kapu, ja si beriem toto právo. A hoci sa veziem s vami, tak podrežem celé stádo. Pre mňa nie je cesta späť, pre vás možno áno. Budem robiť čo sa dá, budem sebec, haha. Dám ti dôvod sa ma báť, ale byť aj kamarát. No tak čo, máme deal, ktorý som si vytvoril. Aj neboj, tvoju účasť vlastnoručne potvrdil. Nebol to pôvodný plán, ale sa stalo. Keď si to prepočítam, není nás málo. Nemôžem dovoliť, aby to nevinné životy stálo. Na konci chcem povedať, spravil som čo sa dalo. Musím im ponúknuť nejakú formu záchrany. Spravím to tak, aby to všetci ľudia chápali. Bude to zadarmo, bez rozdielu a zábrany. A vôbec nechcem, aby mi nosili zápaly. Už som to vymyslel, ponúkneme im padáky. Nemusia zúfalo do seba hádzať panáky. Môžu byť uvoľnení, kľudne si dať tepláky. Nemusia smútiť, že sa rúťa dole do mláky. Čo to vidím, niekto dáva ľuďom druhú šancu. Funguje to asi ako obesiť na lancúch. Nebudú sa používať hlavu svoju vlastnú. Tí, čo nie sú primitívni, sa na to vykašľú. A možno keď sedíš v rade 12, vtedy iba funguje to, inak je to blamáš. Len sa začni na tom poriadne šťavna to hádať. Ostať sedieť, to je vlastný základ. Čo sa stalo, bracho, čo sa deje? Plný pocitov a bez nádeje. Je tu chaos, chaos. Jedni vravia, že vraj padneme. Jedni smejú sa, druhý vravia nadšene. Zachránení budú henty s padákom. Henty v siedmom rade, ale polen ak si právákom. Henten videl hento, henten videl tamto. Čaja s kaviárom na sebe, len spodné prádlo. Do ruky mi dali pivo, nech mám pohľad triezvejší. Že vraj sú to blázni, iní sú v tom zbehlejší. Henten vraví príbeh, áno, dobrý je. Ona vádza telom, lebo rožko ma neopije. Kto má pravdu a kto mi klame? Kto je luhár a kto je priateľ? Aký zámer a čo ty mierí? Chcem sa baviť, ale zároveň vystúpiť celý. Kam patrím, len sa zamýšľam a rátam. Mám strach vždy, keď ma chce zastaviť Satan. Nie som G, občas odvaha mi chátra. Dnes vidím, že tu horíme jak vátra. Mení sa nám svet, čo sme tvorili na nepoznanie. Nemôžem povedať, že prišlo to moc nečakane. Hľadám niekoho, kto bude stáť za nasledovanie. Záchranou môže byť to, čo vyzerá nebadane. A možno máš ma za blázna, a každá fráza je prázdna. Viem, jak je odvaha krásna, a pre nich vyzerá zvláštna. A preto beriem si padák, nemusím hovoriť dvakrát. Už som bol dosť veľa lajdák, vidím v tom slobodu aj tak. Nebojím sa povedať ostatným, že kto je spása. Nebojím sa ukázať, koho si volím za majstra. Nebojím sa povedať ostatným, že kto je spása. Nebojím sa ukázať, koho si volím za majstra.